Mestské kultúrne stredisko vo Filakove žije kultúrou naplno. Známe tváre na oslavách marcovej revolúcie vo Filakove. Materská škola na Hercovej ulici mala deň zdravých zubov. Lav Slučenec obec novým trénerom. Od vlaňajšieho presťahovania Mestského kultúrneho strediska z budovy Vigada do bývalého domu kultúry uplynulo pár mesiacov. Nie všetci však vedia, čo všetko sa tu nachádza. Priznám sa, že boli trochu obavy, či splníme očakávania všetkých, alebo či vôbec zvládneme takú veľkú budovu prevádzkovať. Záujem o priestory však bol od začiatku veľký a tak môžeme skonštatovať, že tu máme každý deň rušno a pestro. Čo všetko sa teda do Mestského kultúrneho strediska presťahovalo a aké nové zoskupenia alebo aktivity pribudli? Samozrejme, že naše kultúrne piliere, teda spevácké súbory Melódia a Prokultúra a takisto divadlo Žák Sinházok a aj ďalší, sem prešli spolu s nami. Zachovali sme aj aktivity občianskych združení a spolkov, ktoré dovtedy aktívne pracovali v Dome kultúry. Naďalej sa tu konajú stretnutia občianskeho združenia Vysvitalis, krúžky brušného tanca, jógy, trénujú tu filakovskí šachisti a vznikol aj stolnotenisový krúžok. Pribudli aj nové hudobné telesa, konkrétne komorný súbor, hudobná skupina Musí byť, Nostalgia klub a tanečné štúdio Xtreme a záujem prejavili aj ďalšie zoskupenia. Pribudli aj nové hudobné telesa, konkrétne komorný súbor, hudobná skupina Musí byť, Nostalgia klub a tanečné štúdio Xtreme. Filakovčanov ich sa zaujíma informácia, že tu sídli štúdio televízie Lokál a od marca aj redakcia Filakovských zvestí. Nové podujatia pribudli aj pre širšiu verejnosť. Tradičné plesy a zábavy, ktorých hlavnú sezónu máme už za sebou, dostali väčší priestor v tanečnej sále. Po fašiangovom období mali akciu každý týždeň. Táto sála je však k dispozícii aj na iné akcie filakovských škôl, dôchodcovských organizácií a občianskych združení. Konajú sa tu rozličné schôdze podnikových organizácií, ale tiež predajné akcie, prednášky či prezentácie. V neposlednom rade tu naďalej fungujú aj súkromné spoločnosti a živnostníci, s ktorými sme obnovili nájomné zmluvy. Tiež nás teší fakt, že pri väčších podujatiach, väčších akciách je k dispozícii aj kaviareň na prízemí. V našich možnostiach a plánoch je zámer vyhovieť aj ďalším skupinám obyvateľstva, takže ich tu radi privítame, nech prídu k nám všetci. Kancelárie Mestského kultúrneho strediska nájdete na druhom poschodí, kde prebieha aj predpredaj vstupeniek na podujatia a jednania s novými záujemcami. Už niekoľko rokov si v polovici marca mnohí Filakovčania pripomínajú významný medzník maďarských dejín, revolúciu rokov 1848-1849. Kým v Maďarsku je to štátny sviatok, u nás jeho v mnohých mestách uctia najmä kladením vencov k pomníkom hrdinov tohto povstania. Miestna organizácia Čemadoku vo Filakove však znova pripravila aj krásny kultúrny program, ktorý kladeniu vencov predchádzal. Myslím si, že tento sviatok sa nemení, je stále silný a rovnako vzácny. Zmenilo sa miesto, kde si ho pripomíname, spestril sa kultúrny program a pribudli aj naši priatelia z Maďarska. Okrem domácich solistov, speváckych zborov či tanečných skupín sa divákom predstavili aj vzácni hostia. Ťažko je pár slovami opísať pocity z tohto dňa. Bol som na Slovensku aj v Lani na podobnom podujatí a často si spomínam na okamhy, keď sme ako skupina chodili v rámci Trianonu za hranice vystupovať. Bol to neopísateľný pocit, že sme všade boli ako doma. Momentálne sa tak cítim tiež. Často a rada sa sem vracia a pre svojich rodákov vždy rada vystúpi. A ty môžeš nostalgia zome. Mám krásnu nostalgickú náladu, lebo je to už vyše 35 rokov, čo som z Filakova odišla. Ale chodím sem často a rada, spoznávam známe tváre a miesta a som rada, že tento sviatok môžem stráviť doma so svojimi. Krásne spomienky mám aj na toto javisko, lebo som tu vystupovala nespočetne veľakrát ešte ako dieťa. Zaujímavé pocity neskrýva ani členka maďarskej televízie. Ja som prišla domov, i keď to mnohí možno nevedia, mám tu rodinu. Krásnu, veľkú rodinu, ktorej členovia žijú až v troch štátoch, ale tu sa vždy radi stretneme. No a odkaz tohto výročia. Najväčším problémom dnešnej doby je, že sa ľudia nechápu a nevážia si jeden druhého. Každý človek túži po šťastí, ale ak ho nedáva iným, ak sa stará len sám o seba, nezáleží mu na rodine, na priateľoch a pre nikoho nič nespraví, nenájde ho. Ja som svoje šťastie našla vo svojej práci a vo svojich priateľoch, s ktorými som dnes tu a s ktorými sem vždy rada a kedykoľvek prídem.
Zriedkavý, ale Filakovčanom nie neznámy hudobný nástroj predstavil vo svojom vystúpení. Môj dnešný repertoár je výslovne zameraný na tento sviatok. Mám tu svoj vyše storočný hudobný nástroj, jedinečné Táro Gatol, ktoré som zdedil po svojom otcovi. Ďaká občianskému združeniu Kohári, ktoré sa postaralo o postavenie tohto pomníka, môžeme po skončení celého programu položiť vence hrdinom povstania a pokloniť sa ich pamiatke. Jedna spomienka bude sprevádzať aj sprievod a patrí balade o hrade Krásna Hvorka. Nedávne smutné udalosti na nej nás zasiahli všetkých. Bohatý program nemal núdzu o divákov. Sprievod k pomníku a pietné zhromaždenie sa rátalo na stovky účastníkov. Hrdinom revolúcie vzdali hold viaceré domáce občianske združenia a spolky, ale aj hostia z Maďarska či okolitých obcí. Materská škola na Hercovej ulici v Lučenci už po piatýkrát zorganizovala Deň zdravých zubov, ktorý je zameraný na stomatologickú osvetu a prevenciu pred primárnom veku. Tento deň sa všetky deti symbolicky obliekli do bielých tričiek a pripravili si nespočetné množstvo zaujímavých aktivít, pri ktorých nechybali ani detské stomatologičky, ktoré formou hry a zábavných aktivít priblížili deťom starostlivosť o zuby. Venujeme sa pedagogickej činnosti v rámci určitej výchovy detí a vedeniu ich k svojmu zdraviu. Činnosť je zameraná na to, aby sa deťom poskytli informácie, čo sa týka ich ústnej dutiny, zdravia, o zúbkoch, koľko ich majú, ako sú uložené, ktoré na čo používame, ako ich treba čistiť, ako sa o ne starať. Prevencia starostlivosti o zuby by mala zahŕňať viacej zložiek, nie je len o časté návštevy zubaru, ale hlavnou je domáca hygiena a dodržiavanie stravovacích návykov, čo znamená obmedziť jedlo medzi hlavnými jedlami, ako sú sladké nápoje či sladkosti. Dostatočná fluoridácia môže tiež pomôcť pri ochrane detských zúbkov, ktoré sa vyvíjajú rýchlejšie. Často sa stretávam s tým prípadom, že prvá návšteva u lekára je práve s takýmto zápalom alebo s bolesťou a tá negatívna skúsenosť z toho ošetrenia sa zafixuje u toho dieťatka vzhľadom na to, aby sme poučili toho rodiča, čo má robiť s tým dieťatkom, ako mu má tie zúbky čistiť, kedy mu má čistiť zúbky a akými prípravkami, lebo aj to je veľmi dôležité. Aké zubné kevky používať, pastičku akú používať, s akým obsahom flóru. Toto pokladám za dôležité. V tejto materskej škole dbajú na prípravu kvalitných jedál, ale aj prísun prirodzených vitamínov vo forme zeleniny a ovocia. Aj naša materská škola sa snaží prispôsobiť potrebám detí a to vlastne tým, že im poskytujeme vyváženú stravu, kde je zaradených veľa zeleninových šalátov, ovocia a týmto vlastne pomáhame alebo poskytujeme im zdravú výživu. Deti sa návšteve pani doktoriek potešili a pripravili si veľké množstvo namaľovaných zubov, pesničiek, tancov či hier. Pomedzi aktivity samozrejme nechýbal ani prísun zdravého ovocia a zeleniny. Deti reagujú, ja si myslím, veľmi spontánne. Radi sa zapájajú do celej prednášky, veľakrát je to tak, že sa prekrikujú, hlásia sa, vravia svoje vlastné skúsenosti so zubármi. A myslím si, že ten ohlas je pozitívny. Aj čo sa týka tej záverečnej takej hry na zubára a pacienta, kedy mi otvárajú pusinku a pozerám sa do úst a vravím, že či má chrobáčika, bacilíky sú tam, koľko má kto dieročiek, či má trvalé zúbky a už pochválim hygienu alebo im pripomeniem, kde čo treba viacej čistiť. Stav zubov u detí celkové na Slovensku je zlý. Rodičia sa snažia viesť ich pravidelnému čisteniu a hygiene, ale vo veľa prípadoch zlyháva hlavne tá hygiena a vzniká rešpekt pred zubným lekárom. Veľmi dôležité je doniesť dieťa už po prvom roku, aby sa zistil stav zubov, lebo neskoršie zákroky sú už dosť bolestivé. Deti z materskej školy na Hercovej ulici v Lučenci sa už tešia na ďalšiu návštevu detských stomatológov. Mestské kultúrne stredisko vo Filakove pozýva do svojej veľkej divadelnej sály každý mesiac nejaké divadlo, vždy pre inú skupinu divákov. Tentoraz si prišli na svoje aj deti prvého stupňa základných škôl a predškoláci z materských škôl. Netradičnú rozprávku so zaujímavými kulisami pre nich prišli zahrať herci malého divadla Clipperton z Banskej Bystrice. Vďačné detské publikum a plná sála však príjemne prekvapilo aj samotných hercov. Lučenecký Ľavc má opäť nového trénera. Je ním dlhoročný reprezentant a tréner Ladislav Molnár.
V lučeneckom kádri tak pribudlo ďalšie zvučné meno, ktoré by malo postaviť na nohy profesionálny futbal v Lučenci a tak pritiahnuť späť aj fanúšikov. Túto mimoriadku sme zvolali kvôli dosť podstatnej zmene pri amústve, ktorá nastala. Po nepresvedčivých výsledkoch, respektíve po zlom štarte do jarnej časti, po dvoch prehrách v Dubnici a doma v derby s Rimavskou Sobotou, sa správna rada rozhodla uvoľniť pána Koloniča z postu prvého trénera a od 20. marca poverila vedením mužstva pána Ladislava Molnára. Skutočne aj po včerajšej takej schôdzke s tým najúžším vedením a s tými výkonnými ľuďmi, ktorí majú čo do toho povedať, som mal z toho dobrý pocit, taký úprimný, že áno, chcú s tým niečo spraviť ľudia a je to vidieť na nich, že to nie sú na reči. Ja doplním trénera v tom zmysle, že naozaj aj v tom derby bolo vidno, že niečo tomu mužstvu chýba. Pán Kovanič, aj touto cestou sa mu poďakujem, čo odvedol pre tento klub za tie roky a ešte možno aj odvedie do budúcna. Prvoradé, tie primárne veci sú také, čo s tým klubom, aké máte úmysly, aká je ochota, snaha, či nemajú, moja prvá veta sa pýtala, či hráči sú v poriadku, či majú základné veci poriešené. To mužstvo má naviac, možno chýba niečo takéto, čo pán tréner Molnár nám donesie a čo v nich vyburcuje a pretavia to potom aj na ihrisku. A čím viacej informácií získam, tým lepšie sa mi bude s nimi narábať a treba ich zhodnotiť, prehodnotiť, vyhodnotiť a proste nastoliť tú zmenu, ktorú očakáva aj vedenie, aj fanúšikovia, aj všetci. Nový tréner má podpísaný kontrakt do konca sezóny a má na záchranu mužstva ešte 13 zápasov. Držíme palce, aby lučenecký Lavs úspel v tvrdej konkurencii druhej slovenskej futbalovej ligy. Dlhá zimná prestávka jedného z najtradičnejších chvíľakovských športov futbalu už niekoľko rokov patrí obľúbenému turnaju vo futsale alebo ak chcete halovom futbale. Jeho herná úroveň z roka na rok stúpa a podporu má aj zo strany mesta či stálych sponzorov. Posledné 18. kolo sa konalo 17. marca a dalo bodku za tohtoročným podľa mnohých zainteresovaných vraj najkvalitnejším ročníkom. Spokojnosť bola i na strane hráčov, no najmä u hlavných organizátorov. Skončil sa 9. ročník Balek Stred Futsal Ligy vo Filakove, ktorej tohto roku sa zúčastnilo 10 mužstiev z Filakova, Šiatorskej Bukovinky, Kováčoviec, ale aj z Lučenca. Boli aj niektoré ťažšie chvíle, keď niektoré mužstva mali námietky, riešili sme to za pochodu, ale k futbalu to patrí a všetko sme vyriešili. Si myslím, že na dobrej úrovni. Výsledky boli zápasy, ktoré keď táto naša hala bola úplne plná a ja si myslím, že to prinieslo svoje, že v sobotu od tej jednej do večera do šiestej sa Filakovčania, ale aj ľudia z okolia dobre zabavili na futsale vo Filakove. V 10 zapojených mužstvách sa celkovo vystriedalo vyše 150 hráčov. Padlo celkom vyše 2000 gólov, najviac 37 ich strelil Marian Uhrin z týmu Zedníček a najmenej z brankárov dostal Ladislav Péter z družstva Tormy. Vo vyhlásení výsledkov sa ušli ceny a diplomy všetkým 10 mužstvám a zvláštnu cenu najlepšieho juniora si prevzal Lukáš Ľalík z družstva Filakovských Kováčov. Finále súťaže a slávnostný záver si okrem množstva divákov vychutnal aj zástupca primátora mesta. Ja som veľmi rád, že vo Filakove niečo takéto vôbec máme. Že tu máme 9. ročník futsalovej ligy, čo vyplňa medzeru medzi jeseňou a jarou pre našich futbalistov, aktívnych hráčov, amatérov. Mnohé mesta by nám to mohli závidieť. Dopadlo to veľmi dobre, každý bol z toho nadšený. Výborná divácka kulisa, hráči, organizátori. Ešte raz ďakujeme sponzorom. Dole klobúk. Žiadna dobrá vec a teda ani šport sa nedá robiť bez nadšenia, pozitívneho prístupu, záujmu a samozrejme ani bez materiálnych a finančných prostriedkov. O tie sa vo Filakove starajú hlavne stáli alebo hlavní sponzori. Už po druhý krát je to hlavne zásluha úspešného podnikateľa a tak aj súťaž má názov Balek Straight Futsal Liga. Svoje rozhodnutie podporovať aktívny šport v meste neľutuje.
V každom prípade spokojnosť je asi všeobecná. Spokojní boli samotní hráči, spokojní boli aj diváci, pretože tá divácka kulisa tu stále bola. K tomu budúcemu ročníku je to o tom, nakoľko sa organizátori rozhodnú ho znova zorganizovať. Ja veľmi rád znova sponzorsky prispiejem. Je to na organizátoroch. Poďakovanie hlavných organizátorov na záver však patrilo aj ďalším. Vedeniu mesta, Ladislavovi Sakovi a firme Turul, či mnohým ďalším podporovateľom a v neposlednom rade rodinným príslušníkom hráčov a všetkým priaznivcom, ktorí sobotňajšie popoludne počas celej zimy trávili spolu s nimi v telocvični na Farskej lúke. Tak ešte najdôležitejšie výsledky. Tretie miesto si dôležitým víťazstvom v poslednom kole uhájili hráči týmu The Beatles. Druhá priečka patrí podľa očakávaní družstvu Torma, no a víťazstvo mal isté už pred nástupom na palubovku a obhájil vlaňajší titul. Chcete vedieť kto? No predsa. Zeníže! A ste všetci spokojní? Mestské kultúrne stredisko vo Filakove žije kultúrou naplno. Známe tváre na oslavách marcovej revolúcie vo Filakove. Materská škola na Hercovej ulici mala deň zdravých zubov. Divadlo z Banskej Bystrice hralo pre deti filakovských škôl. Lav Slučenec opäť s novým trénerom. Vyvrcholila mestská futbalová liga vo Filakove.